Tieto chaty, čo sú, to boli všetko usadlosti. Každý tu býval, tak tu chodil oca aj s Betlémom. Zakedy chodili ešte aj cigáni hravať. Po vinšovaní sa chodilo. Pred pár rokov, ešte keď svokrovci tu bývali, tak chodili chlapi ráno vinšovať a ženy večer. Lebo žena nesmela ísť do domu, do obeda, do cudzieho domu. Žena vraj prináša nešťastia do domu. Ale už večer chodili ženy vinšovať, pievať, zavinšovať. Pripravili sme na Vianoce opekance, hrybovú polievku, ryby sme mali. No tak sa pripravilo a už potom sa večeralo. Kým sa nešlo do kostola, tak sa ešte aj z do domu chodilo po spievaní. Krásne pesničky sme si vynašli a spievali sme a tak. Ale teraz kto pôjde? Teraz nemá kto. Chodila som samoprvo dole, ako u lesov som robila a potom preložili z Hriňovej poštu na Lvom, tak ma potom dali za doručovateľku. 18 kilometrov pešo som chodila denne. Išla som krížom, je takto aj z tej Vrslatiny sem sa dá krížom aj prejsť cez hory. Iba keď sa zjaví medveď na chodníku. A teraz čo budem robiť? Vyšiel pekne na ten chodníček a ja som zostala ako drevená. Nosila som tú kapsu poštársku, tak som si to prehodila sem na predok. A tak som držala tú tašku a rozmýšľam, čo teraz robiť. No už ak ma zožerie, zožerie. Ak ma nezožerie, naháma. Stála tá pošta, nikto nechce ísť doručovať, lebo to je strašný rajon. Ja som jej aj vravela, no ja ťa nenahováram, ale ťažký je to život. Ja keď ráno stanem, ja keď vidím ten smog nad tým Breznom, alebo nad Krámom, to vidno, taká hmlička tako stojí. Človek je ešte rád, že tu čistý vzduch dýcha. Tak keď bývalo veľa snehu, tak veľa razy nešlo sa ani do kostola, ani nič. Ja som raz išla do Brezna, tak som sa veru musela vrátiť. Poobúvaná v čišmach, riadne po čišmi, po kolena a kožuk som mala, ale tam ako tá križovatka sa sem odbočuje, tam boli také záveje, že keď som do jedného zahúpla, tak taktok. No tak ináč, nielen ruky mi ostali hore, len sa povyhrabovať a vrátiť sa naspäť do mesta som nemohla ísť. A sám som takto si toto zakladal všetko ako rodinnú budúcnosť zo svojho rozumu. A pracoval som od malička s drevom. A ženu som si zobral z 8 detí. V 60. zomrela, tak som odtedy sám. No a vychovali sme 3 synov a 3 dcery. Takže ja som sa myslel obrácať už potom. A už potom druhý raz som sa nechcel ženiť. Lebo som nechcel deťom spraviť zle. Ale som si urobil sebe. Únik z problémov, to je tak možno únik na
3-4 kilometre, keď z Hrebienka príde do lesa a všetko necháva za sebou. Potom ide tou dolinou, kráča a tie problémy sa nejako vytrácajú. Potom príde človek do tej chaty a v tej chate zase sú iné problémy, ale už sa cíti v nich nejako tak doma. Postávame a poviem deťom tak. Kto dneska bude planý, bude celý rok planý. A kto bude dobrý, tak bude celý rok dobrý. A už potom každý sa snaží, aby bol čím lepší. No a už potom sme varili hrybovku, opekance. Tým Vianociam, keď sa chystalo, tak viete, ako bolo takové. Nebolo tak ako dneska, všetkých dosť. Takže väčšinou domáci, čo sa doma spracovalo na Vianoce. Neboli žiadne zákusky. Upiekol sa chlebík s makom, ale to sa nekupovalo, cukru veľa. Na sviatky. No sa pripravilo, čo kto mal, tak si to pripravil. A kto nemal, tak aj tak bolo. No a už potom, keď sa chvíli večer, no tak sa doniesol stromok vnuka. Zavinšovalo sa, no sa pripravil stôl. Už keď sa malo sadnúť za stôl, tak sa išlo prvo do maštali. Koľko kusov bolo statku, tak toľko kusov chleba a do každého sa dal cesnák. A to sa už každému ten cesnák dal. A ešte sa urobil kríž z vnuka na dveroch s tým cesnákom. A dvere sa zatvorili, až tak sa potom sadlo za stôl. Rozsývania parto. Jahoda. To sa robí ako každý deň. Všedný deň. Normálne. Nachovať. Je to akurát, že už tej roboty je viac, lebo sa pripravuje na Božonarodenia. Pripraví sa na podstielku, tak na 2 dní, na 3. Vodu doviesť, no večer sa začne krmiť, tak ako bežné. No, už potom sa dáva statku z tej štedrovečernej večeri. Spravodlivosti, ktorá bola svetlom ľudského rodu. Ja som kráľom Herodom nad celým týmto národom. Hetmane, privez pišovníkov z vody a otváraj kráľovské trhy. Tak Vianoce to bol zvyk. My to veľmi ani neveríme tomu. Už bo nás učili aj tak, naše deti zase učili aj tak. Tak my sme ešte dodržiavali, my sme museli aj do kostola chodiť. Toto cirkevný, oni veľmi, ale už moje deti nie. Ja som už nenutila. Lebo aj chlapec bol v strane, jeden. Aj tak som ja potom veľmi nenutila. Dievča mi prišlo zo školy plačúci, že dostala červený krížik do písanky, že bola na prvo príjmanie. Potom už viac nešla ani na birmovku, ani na oni. No ale ináč. Je to zvyk a to sa udržiava. Preto sa slávia tie Vianoce. Že sa Pán Kristus narodil. No a slaví ich celý svet. Či je takej národnosti, lebo také, tak ich všetci slávia. Vinšujeme vám, podaj prvé hospodárom aj vašim detkám. My sa sťatou berieme, novinu vám nesieme, hneď vám povieme.